V kampani 3 som si objednala tento šal a kabelku a veľmi sa z nich teším, takže poďte sa so mnou pozrieť na pár outfitov, ako ich kombinujem. Ako prvé ma napadlo túto kabelku skombinovať s týmito mojimi obľúbenými šatami, ktoré sú úplne náhodou, takmer v identickej farbe. Zvolila som k tomu čierne sako a je to ideálny outfit do práce. Samozrejme ladia mi náramky, ktoré sú v lososovej farbe a takisto aj hodinky. Dala som si už len obľúbenú vôňu, rúž a môžem vyraziť. Druhý outfit je skôr športovejší a takúto bundo mikinu som doplnila o tento nádherný šál. Zaviazala som si ho takýmto zaujímavým spôsobom, aby vynikol vzor. Doplnila som samozrejme kabelkou a doplnkami ako hodinky a náramky. Čo poviete? Mne sa to veľmi páči. A ja som úplne nadšená, ako sa tento šalik hodí k zelenej farbe, čo poviete. Myslím si, že toto bude môj najobľúbenejší outfit na túto jar. No a ak chcete ozvláštniť monotónne sako alebo kabát, odporúčam zaviazať si šatku takýmto spôsobom. Konce zviažte a takýmto jednoduchým pohybom otočte a prevlečte cez hlavu. Vyzerá to ako pončo, navyše vám bude teplejšie a myslím si, že to pekne oživilo outfit. No a ak máte radi čiernu tak ako ja, ale zdá sa vám trošku nudná, tak potom odporúčam oživiť ju doplnkami, napríklad našimi hodinkami, nádhernými náramkami, ktoré nájdete v katalógu a takisto aj novou bižutériou. A predstavte si, že reťazka z kabelky sa dá takto krásne a jednoducho odopnúť a ja som ju využila ako opasok. Samozrejme môžete ako bižutériu na krk, ale ako opasok to bude naozaj štýlové. Stačí, ak si zapnete reťazku o pútka na vašich nohaviciach a voilà, opasok je na svete. Ak si k tomu dáte sako, nebude vidieť, že vzadu opasok nepokračuje a bude to naozaj štýlový doplnok. A lososová kabelka veľmi pekne doplní tento monotónny outfit. A ešte jeden veľmi pekný a zaujímavý tip, takto si naskladajte šál, použite gumičku a vytvorte takúto ako keby ružičku. Urobte rovnaký postup aj na druhej strane, obe ružičky potom spojte jednou gumičkou a takýmto spôsobom si otočte šál na bok. Upravte, dajte si sako a voilà. Vyzerá, že máte novú blúzku. A ak ste skôr športový typ, tak samozrejme môžete aj k botaskám využiť náš nádherný šál, hoci jakej bunde, napríklad griflovej, poskladajte šatku, oživíte tým outfit, pokojne si dajte iba botasky, vezmite kabelku a môžete vyraziť. V kampani 3 som si objednala aj toto nádherné pyžamo. A musím povedať, že je úžasné, má skvelý materiál, veľmi pohodlné a nosím ho naozaj odkedy mi prišlo. A za mňa veľmi skvelou praktickou pomôckou a vychytávkou je práve táto gumička v rovnakom materiáli ako pyžamo. A určite si objednajte aj túto sviečku, ktorá vám príde v rovnakej krabičke ako je dizajn vášho pyžama. A ja si doobjednám ešte aj tento difúzer, pretože tá vázička je prekrásna. A aby som nezabudla, pyžamo vám príde v takomto praktickom batôžku, ktorý môžete využiť na cestovanie.